Viešťania sa sťažujú na rekonštrukciu kanalizácie. Témy prerokovávané komisiou dopravy. Kultúrne leto otvárala Mírka Partlová a trio. Vážení diváci, ani rekordné tropické teploty uplynulého týždňa neboli dôvodom, aby sme pre vás nepripravili kaleidoskop jeho najzaujímavejších udalostí. Vítajte pri sledovaní Púchovského magazínu. Dlho očakávaná realizácia projektu odkanalizovania Púchovského okresu priniesla so sebou aj sťažnosti niektorých obyvateľov na priebeh stavby. Nespokojní občania vo Vieske bez dedov si vyžiadali verejné stretnutie, na ktorom predniesli svoje pripomienky. Zhromaždenia v obecnom dome sa zúčastnili aj zástupcovia zadávateľa projektu, ktorým je Považská vodárenská spoločnosť, realizátor stavby, čo je firma Hastra, a za mesto vedenie oddelenia výstavby a dopravy. Keďže projekt bol vypracovaný ešte v roku 2008, mnohých obyvateľov Viesky zaujíma, či budú odkanalizované a zásobené pitnou vodou aj novostavby, ktoré pribudli až po tomto termíne. Tí ľudia, ktorí sú neni v tomto projekte zahrnutí a ide kanalizácia po ulici, majú možnosť ešte sa prihlásiť, aby zachytili tú časť, tú pripojku, keď sa budujú, aby sa mohli napojiť. Po ukončení a skolaudovaní stavby si pripojenie bude musieť každý riešiť na svoje náklady. My sme v rámci svojich možností budujeme aj vodovod, ktorý je ako neoprávnený náklad. A ďalšie veci, pre nás je dôležité ako pre Považskú vodárenskú, že sú vybudované hlavné zberače a rekonštruuje sa čistiareň odpadových vôd, ktorá je groh k tomu, aby sa títo ľudia všetci mohli napojiť aj iné prímestské časti, nie len Vieska bez dedov. Z mestských častí boli do projektu zahrnuté aj Nosice, Ihrište a Hoštiná. Trasy v týchto oblastiach, ktoré do pôvodného projektu zahrnuté neboli, sa teraz realizovať nebudú. Buď si ich teda obyvatelia nových alebo odľahlejších domov zafinancujú sami, alebo počkajú na projektové výzvy v novom programovom období. Mesto má pripravenú celú tabuľku na základe žiadosti o doplnenie vodovodov aj kanalizácií v meste, s tým, že sme sa dohodli, že pripravíme projektové dokumentácie aj v spolupráci s Považskou vodárenskou, lebo Považská vodárenská na časť týchto území už projektové dokumentácie má spracované, aby sa do nich teda nedávali finančné prostriedky dvakrát. A budeme žiadať priebežne, ako budú vyhlasované tieto programy a projekty, budeme žiadať o finančné prostriedky a budeme postupne sa snažiť realizovať tieto požiadavky. Ďalej si Vešťania sťažovali na neinformovanosť, nedodržiavanie pravidiel bezpečnosti, nekorektné správanie zhotoviteľa stavby či neporiadok. Keď dokáže národná diaľničná spoločnosť vymieňať niekde z vodidla, takisto robí takéto úpravy na ceste, sú tam kropiace vozy, nie je tam zrnko prachu, prečo tuto v obytných priestoroch, v obytnej časti, teda je tá prašnosť taká, že sa nedá existovať. Tu jednoducho ráno stanete, nájdete bager pred dvermi, bez toho, že by ste sa dostali autom von, alebo čo, on si vám tam začne rýpať. Nikto nikomu nič nepovie. A ja tuto vidím, že tuto stal obrovský problém, no ja osobne to tak vnímam, že mesto neinformovalo, keď už tak medzi zhotoviteľom a mestom, mala byť komunikácia taká, že aspoň približne, keď elektrikári to dokázali, že napísali na nástenku, v tých a v tých dňoch nebude elektrika v týchto a v týchto domoch, tak sme vedeli. Už deň hore-dole, že to nesedelo. No dobre, už sme to brali ako v poriadku. Ale tuto my sme nevedeli, čo sa deje, kedy sa deje, ako sa bude diať, kedy budú kde kopať. Vykopali, 3 dní sme sa nedostali do chalupy, sme chodili len obklúkovkou. Po ceste kamene ponechávané, neupratané, auto ide, kameň letí mi do dvora. Keď mi trafí vnuka do hlavy a zabije ho, potom sa budete o to starať? Alebo kedy chcete riešiť tú bezpečnosť? Zástupca realizátora projektu dal prísľub, že zlepší komunikáciu a kontrolu subdodávateľov, ktorými sú spoločnosti Doprastav a služby Važec, a do konca septembra dajú všetky vzniknuté problémy do poriadku. Dáme to do pôvodného stavu, tak ako to bolo naprojektované, teda to znamená, že je pasportizácia, to nakreslené. Dáme to do pôvodného stavu a začneme na tom robiť od zajtra. Napriek tomu, že pripomienky sa dotýkali zadávateľa projektu a realizátora stavby, nespokojní obyvatelia Viesky očakávajú aktivitu aj zo strany mesta. Mesto by malo zaintervenovať, ozvať sa a pritlačiť na nich, aby sa tu teda aby sa to robilo tak, ako má. Aby sa dodržiavali technologické postupy
aby nedochádzalo potom následne k ďalším poruchám na tých prípojkách, ktoré sú v tej kanalizácii, respektíve ktoré tá kanalizácia podlieza. To, že sa tá cesta dá do poriadku, až keď to bude všetko hotové, to beriem. Samozrejme, nedá sa to robiť za pochody, ale aby sa dodržiavali všetky tie bezpečnostné opatrenia, označenie výkopov. Slúbili, že cesta, keď ukončia smenu, že bude zjazdná. Zjazdná je fakt tak, že auto môže ísť, keď to dorobia, môžeme ísť autami do servisu všetci. Navrhla by som, pokiaľ by ste súhlasili, také jedno riešenie, že aj aby sa nezabudlo na niektoré tie pripomienky, že sa nejakým spôsobom spíšu a u pána poslanca Kubiša sa budú sústreďovať s tým, že pán poslanec bude mať číslo na pána Struhára, ktorý je koordinátor projektu a jednoducho postupne sa bude preverovať, či všetko to, čo ste nejakým spôsobom zaznamenali, sa dalo do poriadku a vyriešilo. Týmto návrhom Daniely Šicovej sa emotívne zhromaždenie v obecnom dome ukončilo. Vývin situácie a plnenie sľubov budeme v našej redakcii priebežne mapovať a následne vás informovať. Júnové zasadnutie Komisie dopravy začínalo osobnými pohovormi s problémovými nájomníkmi mestských bytov. Väčšina pozvaných čelila sťažnostiam svojich susedov pre nedodržiavanie domového poriadku. Komisia predvolala aj 2 dlžníkov. Upozornila ich na hroziace ukončenie nájomných zmluv v prípade, ak sa nezhodnú na splátkovom kalendári a nevyrovnajú dlhy za nájom v mestských bytoch. Ďalším bodom rokovania boli podnety občanov na zmenu dopravného značenia. Máme tu podnet od občana na zlé značenie miestnej časti Hrabovka od časti od Streženic. No je pravda, že miestna časť nie je označená, ale vyhláška neurčuje, že má byť označená, ale na druhú stranu nie je zlé, keď označená je. Takže z našej strany by mohol ísť návrh na osadenie dopravného značenia na našich komunikáciách miestnych, aby sme si to nekomplikovali usadzaním na štátnych cestách. Možnosti riešenia pracovníci radnice preveria predsa len v súčinnosti so správou štátnej cesty. Obyvatelia na Moravskej ulici upozornili komisiu na problém s vytápaním garáží. Riešili to už aj cez ČOVku, riešili to s našimi technickými službami, ale ten problém tam je nejaký väčší, takže navrhnúť nejaké riešenie. Oni si dali vyčistiť vnútri kanalizáciu a všetky tie veci si dali spraviť cez ten rošt, ktorý je tam spravený na vstupe do tých garáží, jednoducho to takisto nestíhá, voda im tečie dovnútra. Aby sa to muselo celé rozkopať a spraviť normálna kanalizácia. Situáciu komisia preverovala aj v teréne a navrhnutým riešením je už spomenuté dobudovanie vhodnejšieho odkanalizovania. Dodržiavanie dopravného značenia sa týkal podnet obyvateľov Štefánikovej ulice, kde na obslužnej komunikácii za obchodnými prevádzkami Plecháča nevhodne parkujú vodiči ignorujúci zákazovú značku. Riešením bude zmena dodatkovej tabule k dopravnej značke a častejšie kontroly hliadkami mestskej polície. Druhá vec, stále sa domáha riešenia vnútri, čo je súkromný majetok za tou bytovkou. Ja hovorím, že tam to je veľmi zložité. Tam buď si dajú rampu a nejaký spôsob nejaký režim si tam sami zavedú, obyvateľia Bartošek a tie firmy, ktoré sú tam, lebo tam sa to nedá zo strany mestskej polície ustrážiť. Ďalším podnetom od občanov bola žiadosť na inštalovanie spomalovača na ulici Janka Kráľa. Mnoho vodičov tu nerešpektuje povolenú rýchlosť a navyše dopravnú situáciu zneprehľadňujú vozidlá parkujúce na oboch stranách ulice. Našou ulicou premáva veľa aut ku zdraviu a od zdravia a premávajú na nej autobusy MHD. Veľmi by nám pomohlo osadenie retardérov na vozovku, čím by sa zdisciplinovali aj nezodpovední vodiči. Tam, kde prechádza autobus, je mestská doprava, nemôže byť osadený retardér. Predseda komisie Cyril Crkoň presadzoval inštalovanie spomalovača, lebo podľa jeho slov túto alternatívu vyhláška o pozemných komunikáciách priamo nevylučuje. Teraz si to zober prakticky. Na tej jednej linke ten šofér prejde tou určitou ulicou denne možno 15 krát. 15 krát prejde cez retardér. No. A chceme to navýšiť minimálne na 50 krát. Raz povolíte, takých dáte všade. Riešením by mohol byť svetelný ukazovateľ, ktorý v reálnom čase upozorní vodičov na porušovanie povolenej rýchlosti. Prerokovávaným problémom bola tiež komunikácia v kebli, na ktorej alarmujúci stav sme upozorňovali aj my v reportáži z minulého týždňa. Aj napriek tomu, že táto účelová komunikácia nie je majetkovo vysporiadaná, je ako prístupová komunikácia k viacerým rodinným domom a je nutné niečo
spraviť na spevnenie jedného brehu. Podobné a možno väčšie riziko znamená trhajúce sa teleso Továrenskej ulice v mieste napojenia na most. Hoci bude v blízkej budúcnosti cesta rekonštruovaná, a to v súvislosti s obnovou železnice, pravý breh, teda od rieky, železničné stavby spevňovať nebudú. A to aj napriek pripomienkam, ktoré radnica adresovala investorovi stavby. My sme boli vlastne vedení tou cestou, že keď sa teraz rozdeľovali peniaze z rezervného fondu a hľadali sme investície, tak povedali, že svah na splňovanie nedávajte, nepýtajte to, budeme riešiť z OHL-ku. Že či OHL-ka sa jasne vyjadrila, že oni to robiť nebudú, takže peniaze sa rozdelili a či my peniaze na to nemáme. Keby som toto ja vedel informáciu pred mesiacom, tak ja všetky iné investície Kočkovca na Klonke stopnem a jednoznačne by toto bola number one investícia. Tento problém komisia sama vyriešiť nedokáže. Vyžaduje si osobitný zreteľ a jednanie na najvyššej úrovni. Požiadavky na zmenu dopravného značenia prišli z Mojmírovej ulice i z Horných Kočkoviec z Kukučínovej. Obe sa týkali žltej vodorovnej čiary zamedzujúcej parkovanie v neprehľadných zákrutách. Riešenia má priniesť opäť len dôslednejšia kontrola mestskou políciou. Záver komisie ešte pred výjazdom do terénu patril krátkej informácii o príprave Púchovského jarmoku, ktorý bude v 3. septembrovú sobotu. Rekonštrukcia železnice je pred záverom. Od začiatku prázdnin je cestujúcim k dispozícii už aj podchod pod koľajiskom vedúci z Horných Kočkoviec na obe nové nástupištia. Dokončený zatiaľ nie je vjazd pre vozíčkarov a výťah ich na jednotlivé nástupištia zatiaľ tiež nevyvezú. Rovnako podchod ešte nie je napojený na novú železničnú stanicu, ktorá by mala byť hotová koncom leta. Hoci je podchod spojaznený len v provizórnom režime, už teraz je neporovnateľne komfortnejší ako jeho predchodca. Veď porovnajte sami. V posledných dňoch aj v Púchove vysávali život z ľudí tropického ručavy. Nie je sa čo diviť, že mnohí sa ich rozhodli stráviť na kúpalisku. V návštevnosti letného bazéna boli zaznamenané rekordy a my sme sa boli pozrieť, ako je tam postarané o vašu bezpečnosť. Zrejme všetci návštevníci si už všimli, že po oboch stranách nášho vonkajšieho bazéna sa nachádzajú stanovištia plavčíkov. A kým na krytej plavárni stačí jeden dozor, pravidlá bezpečnosti si v letnom areáli vyžadujú až 3. Už 10 rokov obsadzuje v Púchove posty záchranárov skúsená hlavná plavčíčka, ktorá si ich najradšej vychováva z radou nášho plaveckého klubu. Oni musia, tí chlapci a dievčence, byť zodpovední, musia byť spoľahliví, musia mať osobné predpoklady, musia byť profesionálni a samozrejme musia byť aj pozitívne vždy naladení. Okrem toho musia byť samozrejme úspešnými absolventmi kurzu vodnej záchrannej služby, ktorej kritériá hodnotenia sa minimálne za posledných 10 rokov nemenili. Fakt nás tam drtili, plávali sme, museli sme sa učiť teoretické časti a teraz som rada, že som tu. Prešli testami fyzickej zdatnosti, zdravotným kurzom a niektorí aj psychologickými testami. Potom nás tam učili nejaké tí modelové situácie, vyťahovanie, záchranu a potom oni hodnotili, či to teraz sme schopní zvládnuť ale po fyzickej stránke a po psychickej. Špeciálna pozornosť bola kladená na záchranu topiacich sa a resuscitáciu. Za prvé dni praxe síce nemuseli púchovskí mladí záchranári absolvovať žiadnu dramatickú záchrannú akciu, rozhodne sa však na lavičkách nenudili. Zatiaľ sme tu mali poštípanie včelami, čo som ošetrovala. Potom mali sme tu jedného chlapca, čo sa trošku topil, ale to sme akože úspešne zachránili. A ešte sme tu mali jedno dievča, ktorá mala epilepsiu a dostala vo vode, takže to tiež nebolo príjemné. Samozrejme cítim zodpovednosť a je to taký menší stres, ale stále si hovorím, že nemôžem stresovať v takýchto situáciách a zachovať chladnú hlavu. Takže keď sa niečo stane, tak snažím sa premyslieť to, čo najlepšie, čo spraviť a pomôcť tomu človeku. My musíme dbať hlavne na 3 dôležité veci. Čiže je to bezpečnosť, čistota a my musíme starať sa o to, že aby sa nestal nejaký úraz. Keď sa stane, musíme zakročiť, podať prvú pomoc a zavolať záchrannú službu.
Overili sme si, že naši plavčíci sú dobre a nielen teoreticky pripravení aj na záchranu topiaceho. Treba priplávať k topiacemu sa, vypolohovať ho na hladinu a odtiahnuť ho na breh. Popri tomu musia samozrejme neustále myslieť na vlastné zdravie. Závisí jednak aj od toho, či je to napríklad veľký statný chlap, či je to malé dievčatko, predsa len, že ten topiaci sa je v šoku a nerozmýšľa moc racionálne a môže častokrát aj napadnúť toho plavčíka a preto je vhodné akože si dávať aj pozor, približovať sa k nemu, dajme tomu aj s nohou napred, že v prípade toho, že by sa po nás chcel chňapnúť, tak ho odkopnúť. Skrátka musia rýchlo vyhodnotiť situáciu aj spôsob záchrany. Stále však platí, že lepšie ako byť zachránený je vôbec sa do takej situácie nedostať. Vie to každý, že najviac tých nešťastí sa stáva pod vplyvom alkoholu. Nesmie byť rozhorúčený, musí človek rozpoznávať, čo môže a čo nemôže. Práve kvôli preventívnym opatreniam existujú na vonkajšom bazéne zákazy skákania do vody a behania okolo bazéna. Ďalej by s ohľadom na vlastnú bezpečnosť mali návštevníci s vážnejšími ochoreniami rešpektovať kúpacie pravidlá a o diagnóze hneď po príchode informovať službu konajúcich plavčíkov, ktorí im tak následne môžu venovať zvýšenú pozornosť. Plavčíci, neplavčíci, nie každý sa vyberie na klasické kúpalisko s monitorovanou kvalitou vody. Mnohých prostredím a hlavne finančnou dostupnosťou presvedčia voľné vodné plochy. V okolí Púchova je voľných vodných plôch neúrekom. Môžete zájsť na odhánky, ale aj na tzv. Špicu, na štrkoviská do Lednických rovní, na priehradu Mládeže alebo sem k malebným rybníkom v Ihrišti. Všetky sú síce zadarmo, ale na vlastné riziko. Tieto oblasti sa teda nekontrolujú pravidelne. Regionálny úrad verejného zdravotníctva so sídlom v Považskej Bystrici monitoruje len umelé kúpaliská. Voda teda môže byť znečistená chemikáliami, pesticídmi, ťažkými kovmi. Závažným rizikom je tzv. Vodný kvet, čiže sinice zhlukujúce sa na hladine. Môžu spôsobovať u citlivých jedincov a najmä u detí hlavne alergické reakcie. Sú to rôzne zápaly dýchacích ciest, zápaly očných spojiviek alebo urologické alebo gynekologické problémy. Ak si pri plávaní takéto vody loknete, môžete stráviť zbytok dňa s bolestiami hlavy, so žalúdočnou nevoľnosťou alebo dokonca s povestným riedkym problémom s hustým behaním. Jedinou možnosťou v okolí, ako sa okúpať v prírode s minimálnym rizikom a zadarmo, je vybrať sa cez lazy pod Makytou a Kohútku do Nového Hrozenkova. Chladím sa vo vodnej nádrži, ktorej domáci nehovoria Karolinka, ale Balaton. Dnes je tu ešte prázdno, ale cez víkend tu bolo okolo 8 000 návštevníkov a mnohí zo Slovenska, práve z Púchova. Měří se tam, myslím, 2krát měsíčně kvalita vody. Je tam i dokonce udělaná teda cedule, kde si můžete přečíst tu kvalitu vody na ceduli, že je opravdu dobrá, výjimečná, možná nejlepší tady ve Zlínském kraji. Kvalita vody je zrejmá už na prvý pohľad. Napokon v nádrži žije početný krdeľ kačíc a tie sem zazláka množstvo rýb. Je tady velké zastoupení vlastně veškeré bílé ryby i dravců, od sumci, uhoři, candáti, z těch vlastně známých kapr, amur, cejn, plotice. Býva tu veľa rekreantov? Teď jo. Poslední roky vlastně, co se to zrekonstruovalo a ještě tím, že se otevřela vlastně ta cesta přes Kohutku, tak se ta návštěvnost velice zvedla. Přes víkend asi jo, když je teplo narváno úplně, no, včera bylo. To bylo nepříjemný, no. Když je hodně lidí, tak je to teda, ale to tak člověk akceptuje, no. Ze slovenské strany tady přijíždějí hodně návštěvníků. No, zkušenosti jsou takové, že ne vždycky se teda jakože všichni chovají takové, jakože prostě jak by měli, protože areál, pokud je naplněn a je tam nějakých 300 parkovacích míst, tak potom se teda autka odstavují všude možně okolo. Najviac vyhovuje to okolie, že je to celé upravené. Je tu dostatočné miesta na parkovanie, neplatím za to parkovanie a sú tu všetky služby, ktoré potrebujeme. Vyhovuje vám to vybavenie tu? To všechno, sú tu i převlikárny, myslím, že aj sprchy tady sú, je tu všechno. Líbí sa ti tady? Jo. Proč? Protože. Myslíte, že by mohlo byť takýchto kúpališť, ktoré sú dobre vybavené a zadarmo viacero? Určitě ano. I když my jsme už staří s manželem, že už po těch koupalištích nechodíme, ale je to tu velice příjemné. Obec do úpravy a sociálneho vybavenia areálu investovala 5 miliónov českých korún, no okrem vodného skokanského mostíka a občerstvenia majú rekreanti všetko zadarmo. Ak sa budúci rok bude platiť, lebo sa bude platiť, nebude to vadiť? Pokiaľ to bude primeraná suma, tak myslím si, že to je v pohode.
Do Nového Hrozenkova je to z Púchova 36 km a návšteva Moravského Balatónu vás, pokiaľ nie ste vášniví cyklisti, bude predsa len niečo stáť. Najlacnejšou a zároveň bezpečnou možnosťou alternatívneho kúpania je potom už len domáci bazén. Už niekoľko posledných rokov patrí k 2 prázdninovým mesiacom v Púchove aj umenie na pešej zóne. Tohtoročné kultúrne leto otvorilo spevácké trio Triof spolu s Mirkou Partlovou. Napriek rozhorúčenej pešej zóne si mnohí Púchovčania štart letnej kultúrnej sezóny nenechali uniknúť. Po vzore svetových metropol sa v posledných rokoch umenie v uliciach čoraz častejšie rozširuje aj po menších mestách a letné večerné koncerty či divadlá sa stávajú súčasťou bežného života mnohých ľudí. Ja sa teším z toho, že už sa to rozmohlo aj v lete, že naozaj keď majú ľudia možno teda niektorí viacero voľna, že ten voľný čas využívajú presne na to, že večer si idú vypočuť nejakú krásnu hudbu, nejaký krásny program umelecký, potom možno zajdu niekam spolu na vínku, robia si romantický večer. A mi sa to strašne páči tráviť takéto večery, takže ja sa z toho veľmi teším, že vôbec existujú presne takéto podujatia, že je toho čoraz viacej a viacej. Úvodný koncert Púchovského kultúrneho leta patril pomerne mladému vokálnemu zoskupeniu Triof, ktoré sa venuje interpretácii skladieb svetových a domácich muzikálov, rokmi overených evergreenov, ale i klasiky. Because I am living a life full of you. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling. Myšlienka založiť Triof vznikla v zákulisí divadla Nová scéna približne pred 4 rokmi. Všetci máme tam svoju materčinu, materskú domovskú scénu. Ja som bol dlhoročný člen kedysi a pri stretnutí s jedným kamarátom, keďže ja už v divadle nie som, sa ma opýtal, že či mi nechýba spev. Tak sme sa stretli, on povedal, že ja poznám ešte jedného, tak sme sa stretli traja. Potom pribudol 4., medzi tým zase odišiel a tak ďalej. Roky bežali a my sme si začali spolu spievať. A keďže to boli muzikálové pesničky, pridali sme k ním šanzóny a svoju vlastnú úpravu za pomoci samozrejme dirigenta Ľubomíra Dolného, ktorý nám vytvára aranžmá. Keďže repertoár majú chlapci z Triofu rozmanitý a každý z nich má vlastné žánrové preferencie, ale i hlasovú disponovanosť, pýtali sme sa, či o ňom rozhodujú demokraticky. Každý prináša na skúšky, donesie nejaké svoje ponuky a potom ja rozhodnem. Nie, potom hlasujeme. Posledné 2 roky si mužské trio prizýva na pódium aj muzikálovú speváčku Mirku Partlovú, ktorá je nepochybne nielen vizuálnym, ale i hlasovým spestrením koncertov. A na spoluprácu ju vraj žiadno špeciálne prehovárať nemuseli. S chalanmi je zábava strašná, takže zlatí chalani, veľmi šikovní, talentovaní, teda a jeden muž, pardon. A ja si myslím, že každý jeden z nich je osobnosť a nejakým spôsobom jednoducho to funguje a myslím si, že aj pre diváka je to veľmi zaujímavé, keď vidí 3 chlapov a 1 ženu, takže ja si myslím, že to zoskupenie tak ako my vnímame celkom pozitívne, takže to prechádza aj cez tú rampu k tomu divákovi. Podľa nôd a textov v rukách sme usúdili, že skupina len nedávno prešla obmenou a dozvedeli sme sa, že služobne najmladší člen mal premiéru práve u nás. Ja by som mal byť už stabilnou súčasťou tohto zoskupenia. Možno po dnešku nie, ale tak to uvidíme. A tak som dostal príležitosť s chalanmi nacvičiť vlastne nejaké veci, ktoré som sa ešte nestihol moc pripraviť na ne, ale... Nepriznávaj sa. Tak sa už nepriznám, to je všetko. Vyšlo to. Páčil sa nám koncert veľmi pekne, boli sme naplnení optimizmom, radosťou a skutočne bolo to krásne zahájenie kultúrneho leta. Krásny, úžasný. Mám strašne rada kultúru všetkého druhu, čo v Púchove začína. Takže budete pravidelnou návštevníčkou kultúrneho leta? Pravidelnou budem, určite aj bývam. No tak, bolo to dobré, ale mohli viacej slovenských pesničiek spievať. Nie takto rozmýšľať človek, že čo a ako, o čom je to. Ak si chcete ďalšie podujatie Púchovského kultúrneho leta užiť aj vy a nechystáte sa do Trenčína na pohodu, pódium v nedeľu bude patriť domácej kapele Akustika Deluxe a po zotmení si môžete užiť filmový večer s pojazdným kinematografom.
Dohnianske hody sú preslávené každoročnými trojdňovými oslavami. Celoštátny sviatok Cyrila a Metoda tu má veľkolepú podobu. Tento rok mali Dohňanci dôvod oslavovať ešte intenzívnejšie. V Dohňanoch bola počas minulého víkendu celá dedina na nohách. Trojdňové hody začali už v piatok večer, pokračovali sobotnejším maratónom zábavy a vrcholili v nedeľu. Dohňanci hodovali v tomto termíne už 150. krát, keďže ich kostol, postavený pri príležitosti milénia príchodu Cyrila a Metoda na Veľkú Moravu, zasvetený práve solúnskym bratom. Takéto významné výročie si veriaci pripomenuli osadením a posvetením pamätnej tabule. Odtedy sa traduje táto hodová slávnosť. Bývajú trojdňové teda hody a nejde do slávnostná svätá omša a je to vlastne takým povzbudením pre veriacich uctiť si pamiatku týchto slovanských vierozvescov, ktorí prišli na Veľkú Moravu a vlastne zasvetili aj tento kostol týmto patronom našej farnosti. Ľudí v kostole je počas slávnostnej omše dokonca vždy viac ako na Vianoce a Veľkú noc. Domácich i cez poľných láka najmä bohatý program. Tak my máme taký už dlhoročný zvyk, že hodové slávnosti začínajú u nás už v piatok. Máme tradičný cyklistický pivný minimaratón. V sobotu sme pokračovali futbalovým turnajom, memoriálom rodiny Šamánkových, ktorým vďačíme tu v obci za rozvoj futbalu a aj vybudovanie miestneho štadiona. No a v nedeľu sú tradičné folklórne slávnosti a plus máme taký exibičný zápas futbalový. Dohňanci sú silní lokálpatrioti a na svoje zvyky sú patrične hrdí. Každý z nich vie, prečo sú hody práve na sviatok vierozvescov a čo má najvyššiu prioritu. V prvom rade je to návšteva kostola na svätú omšu a po kostole slávnostný hodový obed s rodinou, s celou rodinou a potom sú po obede zase cyrilometodské slávnosti v našom amfiteátri. Sme na to hrdí, že náš kostol je zasvetený, že sa rozhodli naši predkovia zasvetiť tento kostol, teda hlavne svätému Cyrilovi a Metodovi, ktorí prišli na Slovensko, na Veľkú Moravu, priniesli nám kultúru a písmo. K hodom neodmysliteľne patrí aj chutná kuchyňa. Tendencia zdravo sa stravovať ešte úplne nevykorenila aj tradičné dohňanské špeciality. Hodový obed sa však od rodiny k rodine líši. Niekto má tie svoje rezie na ten svoj spôsob, niekto má rôzne špeciality, ale napríklad spomeniem dohňanskú babu zemiakov s údeným mäsom, tá je známa, si myslím. No u nás doma, no tak ako obyčajne, niekedy je to kačica, niekedy je to hus, niekedy je to kurča, rezeň, šalát, kapusta, knedla, no a tak, ako hádam všade. Medzi hostiami dohňanských hodových slávností nechybali ani najzvučnejšie mená predstaviteľov obce, kraja či dokonca štátu. Teraz už bývam v Bratislave, tam sa hody nenosia, tak ako na dedinách, ale vždy, keď dostanem pozvánku od mojej rodiny, ktorá býva ešte na dedinách, tak veľmi rád idem, pretože ja mám rád tú atmosféru. Presne ako som povedal, ráno to je spojené s udalosťami okolo kostola a potom po obede nejaký futbal, dobré stretnutia. A tá atmosféra je neopakovateľná. Už stačí, keď človek prišiel sem do Dohňan, už vidí tam tie kolotoče, milión ľudí. Možno keby tak teplo nebolo, ale aj to patrí k hodám ako takým. Takže hody, málo ľudí na Slovensku, teda tých mladších, vie, že sú spojené s vysvetením kostola. Oni nevedia, prečo sú hody. A Dohňany sú zaujímavé tým, že to je presne v súvislosti s príchodom Cyrila a Metoda, takže o to viac v Dohňanoch si musia tie hody užiť, lebo ide aj o štátny sviatok Slovenskej republiky. Je to 150 rokov od posvetenia kostola. To sú udalosti, ktoré treba poriadne oslaviť a vidím, že Dohňančania to oslavujú poriadne.
Milí diváci, či už budú teploty v nasledujúcich dňoch rekordné alebo len priemerné, užívajte leto a dovolenky a pri obrazovkách s novým magazínom sa stretneme aj o týždeň. Dovidenia.